Je tu ďalší diel série Anglicky s Jeptým. Čaká ma tu precvičovanie na mieru. Chceš na obed rybu? Do you want fish for lunch? Naľavo je veľké nádražie. Naľavo je veľká vlaková stanica. There is a big train station on the left. Thank you for your sense of humor. Ďakujem za tvoj zmysel pre humor. Thank you for your sense of humor. Dve jablka a pomaranč, prosím. Two apples and an orange, please. My snakes love meat. Môj had miluje meso. Môj hadi. Nora wants a glass of wine. Nora chce pohár vína. I like your tall friend. Páči sa mi tvoj vysoký priateľ. Alebo tvoja vysoká priateľka. Chýba mi môj muž. I miss my husband. Tvoj brat je veľký muž. Your brother is a big man. Toto je sivý škrečok. This is a grey. Takto to píše, alebo takto. A grey hamster. Tvoja mačka veľmi spí. Your cat sleeps a lot. Hľadám WC. I am looking for a restaurant.